No ta hell, jako to někde vidět, když bych někam vlezl, tak bych, vole, se prokousal podlahou asi pryč. A já vím, dlouho tady nebylo žádný scary videjko, ale je to tady, dámy a pánové, pokračujeme v této sérii, kde reagujeme na scary videjka, protože to máte mega rádi, mě to baví taky, protože někdy se nám povede najít fakt hodně dobrý videjko a myslím si, že teďko se nám povedlo. Budu mega rád za like, odběr se zvonečkem a pokud máš body zviditelný a jdou použít, tak je prosím použij. Ak ste hororoví nadšenci a milovníci všetkého, čo má nádych tajomná a strach, jako už to intro, bro? OK. určite ste neprehliadli známu a preslavenú fotku Rayka. Táto desivá snímka sa už roky šíri po internete a fascinuje ľudí svojim znepokojivým obsahom. Na fotke vidíme bytosť s neprirodzene dlhými končatinami, svietiacimi očami a celkovo hrôzostrašným zjavom, ktorý vás nenechá. Jako tohle je brutálně scary fotka, vím, že se vyskytuje na internetu už jako hodně dlouho. Jako co já pamatuju už jakoby, co jsem na internetu, jak jsem tu fotku viděl. Chladnými ani v prípade, že horory nie sú vašim obľúbeným žánrom. Dokoukej videjko až do konce a napiš mi po zhlédnutí tohle videjka, kolik z 10 bys tomu dal. Na prvý pohľad sa zdá, že fotografia pochádza z fotopasce umiestnenej v odľahlej oblasti, čo ešte viac podnecuje predstavivosť a vyvoláva otázky o tom, čo sa skrýva v hlbinách neznámeho lesa. Mnohí ľudia tomu skutočne veria a príbehy o tajomných stvoreniach v temných lesoch tak dostávajú nový, realistickejší rozmer. Ale pravda? Tá je oveľa banálnejšia, než by ste čakali. Cože? Keď som sa rozhodol zistiť, kde sa táto fotka objavila po prvýkrát, narazil som na zaujímavú stopu. Fórum 4chan. Práve tam, z pleti anonymných príspevkov, ľudia začali zverejňovať sériu fotografií, ktoré zobrazovali bytosť, vyzerajúcu takmer ľudský, ale s neobyčajne strašidelným vzhľadom. Hoci bolo k dispozícii viacero podobných snímok, práve táto konkrétna fotka sa stala ikonou internetu. Jako to je, kámo. To mi přijde, že skoro ani nejde udělat nějakým kostýmem, nebo jako minimálně v té době, kdy ta fotka vznikla, tak absolutně nechápu, jak tohle někdo jako vytvořil. A reálně si myslím, že jako některé lesy ukrývají velká tajemství, možná taková, které ani nechceme znát. Tohle je jedno z nich možná. Autentickosť, ktorá dokázala pomýliť aj ostrieľaných lovcov duchov. Netrvalo dlho a diskusie o tejto fotografii sa rozšírili na ďalšie platformy ako napríklad Reddit, kde sa komunita snažila prísť na pravdu o pôvode tejto záhadnej bytosti. Pod jedným príspevkom som sa dozvedel prekvapujúcu informáciu, že ide len o marketingový ťah. Ne, to nevěřím, bro. Bytosť, ktorú na fotografii vidíme, totiž nie je nič iné ako postava Grimm z videohry Resistance 3. Ne, to nevypadá tak. Vytvorená špeciálne pre tento herný svet, Grimm sa stal inšpiráciou pre to, čo dnes poznáme ako creepypastu s názvom Rake. Jeho príbeh sa postupne šíril a na internete začal žiť svojim vlastným životom. K pôvodnej myšlienke začali ľudia pridávať svoje vlastné hororové verzie, drobnosti a... Já nevím, no, jakože mi to přijde jako docela hodně real na to, aby to bylo jako do hry marketing. A detaily, ktoré z tejto postavy urobili jednu z najdesivejších a najznámejších creepypast. Ty kokos. A práve vďaka tomuto fenoménu sa celý žáner creepypast stal tak populárnym, ako ho poznáme dnes. Možno je Rake len výplodom fantázie, ale jeho fotka bude naďalej strašiť všetkých, ktorí... No, já reálně věřím tomu, že to někde jako mohlo být, než že by to bylo promo do nějaký hry. Ju zazrú. A to je napriek tomu, že pravda je oveľa menej hrôzostrašná, než sa na prvý pohľad môže zdať. Prekliatá žena. Pred 4 rokmi sa na subreddite Prekliaté obrázky objavil príspevok, ktorý spôsobil poriadny rozruch. Používateľ s prezývkou Grizzly Panda 5 zverejnil fotku dvoch malých detí, za ktorými sa v tieni črta. Jako tohle vypadá hodně zvláštně, no. Já taky nezapomeň, že jsme dropnuli nový produkt od Fuelixu. Elektrolyty, bráško, takže pokud se v létě hodně potíš nebo obecně sportuješ, tak tohle je doplněk právě pro tebe. No a třeba pokud ti nechutná obyčejná voda, tak si vezmeš obyčejnou vodu, dáš 2 odměrky do celé lahve a máš vodu, která ti bude brutálně chutnat. Je to bez cukru, bez kofeinu a nemusí ti být 18, aby si to mohl dát. Temná, záhadná postava. Táto čierna silueta mala ľudské oči a práve tento detail okamžite rozpútal vlnu diskusí. Všetci sa snažili prísť na to, o čo vlastne ide.
V komentároch pod príspevkom sa často skloňovalo slovné spojenie Tales of Horror alebo Tales of Tokyo. Keď som začal hľadať, čo tieto názvy znamenajú, zistil som, že Tales of Horror je japonský televízny seriál, ktorý sa sústreďuje Aha, že by to bol ze seriálu. na strašidelné príbehy, či už inšpirované skutočnými udalosťami alebo obyčajnými výmyslami. OK. Viacerí komentujúci sa shodli, že práve tento seriál je zdrojom fotografie. Pravda je však trochu odlišná. Aha, pozor. Takže to vypadá jako, že to není z toho seriálu. Po ďalšom pátraní som objavil, že obrázok v skutočnosti pochádza z krátkeho hororového filmu, Aha. ktorý bol natočený ako spin-off k seriálu Tales of Horror a OK. nesie názov Two of Us. Tento film sleduje V té době se v tomhle videu vlastně dozvíme, které fotky jsou nebo nejsou, no, real. A jestli se vlastně, mě by reálně zajímalo, jestli tady bude něco, co nemá vysvětlení. Protože jsme tady měli jakoby věci, co vysvětlení mají, tak jsem se, jestli tam bude něco, co nebude mít. príbeh študentky a jej doučovateľa, ktorí sa opakovane stretávajú s nadprirodzenými javmi. A Koukáte na horory nebo nekoukáte na horory, borci? Já třeba nekoukám na horory, ale chtěl bych vidět Backrooms. Na Backroom bych se hodně rád podíval, no. Čekám, až to bude někde na tom Netflixu nebo tak. presne z jednej z týchto strašidelných scén pochádza aj spomínaná fotografia. Na fotke zachytili okamih, keď hlavná hrdinka prechádza cez ulicu a z okna na ňu mávajú dve malé deti. Na prvý pohľad nevinná situácia sa však zmení na mrazivý zážitok. Zrazu sa za deťmi zjaví temná, nepríjemná silueta, ktorá OK. pripomína ženu. A někdo z toho udělal fotku a tím, že to není tak moc známý, tak jasně, hustě. V originálnej scéne však táto postava nemá oči, ktoré sú tak nápadné na fotke zverejnenej na subreddite. OK. Záhadné oči pravdepodobne pridal sám autor príspevku, aby umocnil pocit hrôzy a pritiahol pozornosť. Jako vypadá to hodně uvěřitelně. Hustý je, že to někdo vytvořil a vlastně doteď lidi žijou v tom, že to je pravda. A my díky tomuhle videjku víme, že není. Divákov. Ruský spánkový experiment. Myslím si, že tohleto viděl snad úplně každý z vás, protože vy, co sledujete tyhle ty videjka, tak vás baví scary věci. A myslím, že to, co nás tam teďko čeká, ta fotka, jste 100% viděli všichni. Ruský spánkový experiment je jedným z najdesivejších príbehov, ktoré kolujú po Jo. internete a fascinujú každého, kto sa zaujíma o creepypasty. Príbeh sa odohráva v roku 1940, keď sovietskí vedci údajne vyvinuli stimulant, ktorý mal slúžiť na udržanie vojakov v stave bdelosti po dlhú dobu. Tomu bych i reálně věřil. Jakože bylo něco, co udržovalo vojáky prostě bdělí několik dní. 100%. Však oni vojáci se říkalo, že brali i nějaký zakázaný látky, že potom jako byli výkonnější a že jim jako nevadilo tak jako zneživovat ostatní a tak. Myšlienka bola jednoduchá. Ak dokážu vojaci vydržať bez spánku celé dni, poskytnú Sovietskému zväzu významnú výhodu na boisku. No jasně, no. Zajali 5 väzňov, ktorých zavreli do jednej miestnosti a vystavovali ich tomuto plynu. Cieľom bolo, aby vydržali hore 30 dní. Já se blbě vyspím jeden den a připadám si jak zombík. Borci byli vzhůru 30 dní, kámo, reálně. What the fuck? Začiatku bolo všetko v poriadku, no po čase sa situácia začala zhoršovať. Keď po 15 dňoch Takhle se cítím, když se špatně vyspím jeden den, takhle jak ten týpek na tom lůžku. otvorili miestnosť, uvideli väzňov v strašnom stave. Ubližovali si navzájom, ale aj samým sebe. Trhali si kúsky kože a jedli svoje vlastné mäso. Keď sa ich snažili z miestnosti odvliec, začali sa brániť. Niekoľkých vedcov zabili a prosili tých, čo prežili, aby ich tam nechali a nebrali im tento plyn. Všetci 5 väzni len pár dní Že na něm byli potom závislí, to je hustý. po opustení miestnosti umreli. Tento príbeh sa prvýkrát objavil na internete 8. augusta 2009, keď používateľ RIP747 pridal na svoj blog odkaz, ktorý mu údajne poslal jeho brat. Ani jeden však netušili, odkiaľ tento odkaz pochádza. Okay. Tento príbeh sa rýchlo rozšíril a je veľmi ťažko určiť, kde a ako vznikol. Počas svojho skúmania po zdroji, skadiaľ pochádzajú tieto fotky, som zistil, že boli prvýkrát použité v spojitosti s príbehom v marci 2013.
YouTuber iRead Creepypasta zverejnil príbeh Jo, to je ta fotka, jak jsem říkal, borci, tohleto. o ruskom spánkovom To je nejvíc scary, kámo. Tohleto je masakr. experimente a priložil k nemu aj tieto dve známe fotky. Muž so širokým, Kámo. Tohle je extrém, bro. Jsem zajít sám, který tomu řekne, jestli to je pravda nebo není tady ta fotka. prirodzeným úsmevom, obrovskými očami, ktoré akoby mali každú chvíľu vypadnúť z očných jamiek, sedí v bizarnom predklone. Už na prvý pohľad máte pocit, že niečo nie je v poriadku. Zdá sa, ako by bol zviazaný v kazajke a jeho celé telo vyžeruje nevysvetliteľnú hrôzu. Táto fotka sa stala ikonou internetových strašidelných príbehov To je ono. a pravdepodobne ju už každý videl aspoň raz. Myslím si, že jste všichni tuhle fotku viděli. Pohľad na ňu v ľuďoch vyvoláva nepríjemný pocit, ako by na nich priamo z obrazu pozerala skutočná nočná mora. Rozhodol som sa teda, že musím zistiť, odkiaľ táto fotka pochádza. OK. Zo začiatku to bolo naozaj ťažké, no potom som natrafil na jej farebnú verziu. Keď odstránime čierno-bielý filter a zmeníme nasvietenie, desivý človek s prepadnutými očami zrazu začne pripomínať bábiku. A pravdou je, že ňou aj naozaj je. Skutočnosť je ešte prekvapivejšia. V roku 2005 vytvorila spoločnosť Morbid Enterprise animatronickú hračku s názvom Spasm, ktorá mala slúžiť ako halloweenská dekorácia. Tak to je docela zajímavá halloweenská dekorace, no bro. No ta hell. Pohybovala To je extrém, bráško. sa, krútila a jej výraz mal vydesiť každého, kto ju uvidí. Ty Práve vole. z tejto hračky pochádza náš ruský väzeň, ktorý Jako to někde vidět, když bych někam vlezl, tak bych, vole, se prokousal podlahou asi pryč. sa stal jedným z najznámejších obrazov spojených s hororovými príbehmi na internete. Kokos. Hoci sme všetci verili, že ide o záber z temného výskumného laboratória, v skutočnosti Já jsem tomu věřil, borci. ide len o zábavnú hračku. Hľadanie druhej fotky však bolo o mnoho komplikovanejšie. Táto fotka mala znázorňovať ruských vojakov, ktorí majú na sebe plynové masky. A to bolo niečo, čoho som sa pri hľadaní chytil. Medzi stovkami obrázkov bola aj naša záhadná snímka. No jej príbeh je celkom iný, ako by ste čakali. Táto fotka totiž v skutočnosti nezobrazuje ruských väzňov ani vojakov, ktorí by podstupovali desivé experimenty. Jsou taky týpci jenom v převleku, ne? Ide o amerických vojakov, ktorí demonštrujú rôzne typy plynových masiek pre výcvikové účely. Takže to byly jenom jakože na ukázku, jak můžeš vypadat v určitý masce, bro. To, čo sme považovali za ďalší dôkaz Jaj. strašidelného experimentu, je len dokumentácia vojenského vybavenia. Jeff the Killer, OK. Je jednou z najznámejších creepypast, ktorá koluje internetom už celé roky Potom jsem slyšel, ale nejsem si úplně jistý, jestli si to pamatuju správně. a svojou strašidelnou atmosférou si získala množstvo fanúšikov hororu. Príbeh rozpráva o chlapcovi menom Jeff, ktorý po brutálnom útoku skončil zohavený chemikáliami, ktoré na neho vyliali jeho útočníci. Výsledkom je desivý sľad. Bledá, snehovo-biela pokožka, obrovské prepadnuté oči a široký úsmev, ktorý si Jeff sám nožom prehlbil, aby sa mohol usmievať už navždy. Po tejto zmene sa Jeff v noci zmenil na krutého zabijaka. S mrazivým pokojom a chladným úsmevom na tvári sa rozhodol zabiť svoju rodinu. Kokos, Každú no. obeť posielal do večného spánku so slovami choď spať. Navždycky. Táto vole. jednoduchá veta, ktorú šepka do tmy, sa stala jeho poznávacím znamením a vytvára husiu kožu každému, kto príbeh číta po prvýkrát. Keďže sa internetom šíria rôzne Ty verzie, kokos. je ťažké Jako tohle je docela scary, no. Tohle jako někde vidět, bráško, tak nevím, co dělám, zdrhám asi, no. určiť, ktorá z nich bola prvá. Odkiaľ táto fotka pochádza. Jako to je, vole, jako to je hrozná fotka, borci. Tohle nechceš vidět, ty vole, ve skříni večer, když chceš spát? Bacha na skříni večer, bráško, dávej si bacha. Práve to som sa rozhodol zistiť a začal som pátrať po jej pôvode. Narazil som na množstvo verzií, ktoré sa pokúšali objasniť, odkiaľ sa zjavila. Podľa jednej z nich je Jeff v skutočnosti dievča, ktoré trpelo dlhodobou šikanou a nakoniec si siahlo na život.
Táto fotka by mala byť zverejnená na fóre 4chan jej sesternicou a neskôr bola ľuďmi upravovaná až do dnešnej podoby. Táto teória však bola údajne vyvrátená. Ďalšia verzia hovorí, že pôvodná fotografia bola len nevydarenou snímkou dievčaťa, ktorú používatelia na internete začali upravovať vo Photoshope. To ne, kámo, ne, nebo? A postupne z nej vytvorili tvár Jeffa. Pri mojom pátraní som dokonca Že by to byla nějaká špatně vyfocená fotka, která by byla postupně upravená, takže vypadá takhle. OK. narazil na obrázok, Jak už tyhle první dvě jsou scary, bro. ktorý zobrazuje jednotlivé fázy, ako sa Jeffova tvár menila a stávala sa stále desivejšou. Duch rodiny Cooperovej. Príbeh o záhadnej fotografii rodiny Cooperových sa začína v 50. rokoch minulého storočia. Ta fotka byla docela taková zvláštní, všichni jsou taky divný, že? Záhadnej fotografii rodiny Cooperových sa začína v 50. rokoch minulého storočia, keď si v Texase kúpili nový dom. Všetko to pôsobí ako obyčajná rodinná spomienka. Počas prvej noci v novom dome otec zachytil okamih, keď matka a stará mama s 2 deťmi pózovali pred objektívom a všetci sa tešili z nového domu. Ich úsmev však netrval dlho. Keď si totiž rodina neskôr vyvolala fotografiu, zistili, že na snímke sa objavilo niečo zvláštne. V ľavej časti To je hodně blbý, no. fotografie visela zo stropu zvláštna postava bez tváre, obrátená hlavou dolu. Práve tento detail obrátil obyčajnú rodinnú fotku na desivý obraz, ktorý sa stal legendou na internete. Začali sa šíriť príbehy o tom, že Cooperovci v novom dome neboli sami a že ich v noci navštevoval záhadný hosť. Kokos. No je táto desivá legenda skutočne pravdivá? To jsem zvědavej, to jsem reálně zvědavej, jestli jako jak to vyřeší tohleto. Prekvapivá odpoveď je nie. Je to fake, borci, tak uká, pojď vysvětlení. Vôbec nie. Fotografia rodiny Cooperových je dnes taká známa, že priťahuje pozornosť lovcov duchov, spisovateľov hororov a milovníkov záhad z celého sveta. Po jej pôvode som začal pátrať aj ja a čím viac som hľadal, tým viac bolo jasné, že celý príbeh je iba výplodom fantázie. Fotografia ako taká existuje, ale príbeh o rodine Cooperových je čisto vymyslená záležitosť. Pokúšal som sa vystupovať pôvod tejto snímky, no každý zdroj, na ktorý som narazil, sa viazal práve k tejto fiktívnej legende. Prezrel som niekoľko stránok, prečítal som si príspevky na Reddite, ale všetko odkazovalo na rovnaký vymyslený príbeh. Viacerí používatelia Takže fotka je jako real existuje, ale teď nepojí se teda k té rodině, teď ještě zjistit jakoby odkud to vzniklo. Diskutovali o tom, ako táto fotka vznikla a zdieľali rôzne teórie. Niektorí tvrdili, že postava na fotografii mohla vzniknúť zlým vyvolaním snímky alebo chybou pri dlhšej expozícii. Tento Jako chyba při delší expozici je taková jako, že by se týpek obrátil vzhůru nohama, jo? názor sa mi zdal najpravdepodobnejší, ale iní upozorňovali na ďalší detail. Tieň na stene, ktorý postava vrhá. Keby skutočne išlo o ducha, sotva by bol schopný vytvoriť fyzický tieň. To viedlo mnohých presvedčeniu, že fotografia bola digitálne upravená až neskôr, aby vyzerala desivejšie. Jako low-key to vypadá jak něco, co tam je přidaný, protože se podíváme na tu bílou tady a všechno tady. Tak tohle vypadá takový, jak když to z té fotky malinko vylejzá. Tmavé rohy snímky pôsobia ako známy digitálny efekt, ktorý sa objavil v neskorších rokoch a zlepšuje dramatickosť obrazu. Nie som si istý, či bolo možné takéto nastavenia dosiahnuť pomocou starých fotoaparátov, čo len ďalej podporuje teóriu o digitálnej manipulácii. Pátranie ma nakoniec priviedlo k prvému zverejneniu tejto fotografie na internete. Podarilo sa mi zistiť, že v novembri 2009 ju na webovú stránku ligoty.net nahral používateľ menom Sam Cohen. Ten však priznal, že nemá ani potuchy, odkiaľ fotografia pochádza alebo kto ju vytvoril. Len pár mesiacov na to sa fotka objavila aj na stránke Ghost Theory, kde ju zverejnil istý Xavier Ortega. Ani on však o jej pôvode nič nevedel. Príbeh rodiny Cooperových sa s fotografiou začal spájať až v roku 2013, kedy vznikol celý tento desivý mýtus. Pravdou však zostáva, že príbeh je celý vymyslený. Fotografia sama o sebe zostáva záhadou. Takže tu fotografii nerozluštili. Takže se neví, jestli je to fake nebo není, bro. Je možné, že sa stala obeťou
Ty koko. Nesprávneho vyvolania alebo digitálnej úpravy, ktorá jej dala úplne nový a mrazivý význam. A čo si myslíte vy? Je to skutočný dôkaz paranormálnych javov alebo len ďalší príklad toho, ako dokáže internet premeniť obyčajné obrázky na desivé příběhy? Jakože hodně zajímavý videjko, kámo. Kolik zase bych dal? Za mě hodně jako informativně zajímavý videjko ohledně scary fotek a dalších věcí, takže za mě 9 z 10, bro. Do petardy, napište do komentářů, co říkáte vy.